Zhruba 14% detí vo veku do 18 rokov žije bez rodičov. V reálnych číslach je to asi 2,3 milióna. Mnohé nemajú podporu zo strany širšej rodiny, žijú na ulici, sú zneužívané, vykorisťované. Tieto fakty našťastie nie sú o Slovensku, sú o Ugande. Začína sa Reflex, vitajte. Pre šľachetný cieľ dokážu na svoju stranu strhnúť davy, aby spoločne pomohli ľuďom v núdzi. Miro Vrábel, prezývaný Čviro, spolu s manželkou už roky s úsmevom na tvári pomáhajú tým, ktorí si sami nedokážu pomôcť. Pred časom sa ich cesty dokonca pretli s pastorom, ktorý v ďalekej Afrike založil detský domov. Pozrite si príbeh, v ktorom zohráva hlavnú úlohu množstvo lásky, empatie a solidarity. Ideme k Martinke Selepovej, čo má chorého Lea. Ideme na návštevu. Dobrý. Ideme pozrieť na návštevu, môžeme? Poďte. Hej. Čo, môj zlatý? Dobre, čokoládka bude? Máš rád čokolády? Čo? Hej? Čo? On má viacero diagnóz, lebo to pri takýchto deťoch sa väčšinou to tak nabalí. Predčasne bol narodený a potom rastli mu pľúca, zakrvácal mu pritom mozog a už od toho sa odvíjali tie diagnózy. Toto je jedna z rodín, ktorej Miro Čviro Vrábel spolu s manželkou a s ďalšími dobrými ľuďmi pomáha v Starej Ľubovni a širokom okolí. Organizujú koncerty, nafotili kalendár, či zbierajú 2% z daní. Všetko pre podporu tých, ktorí si sami už pod ťarchou každodenných strastí pomôcť nedokážu. Časovo je to proste tak vyčerpávajúce. Človek je niekedy už proste z celého dňa tak fyzicky unavený, že musí poháňať proste akú pomôcku, či je hradená zo zdravotnej poisťovne, ak je hradená, zase nakontaktovať lekárov, kým dostaneme termín. Často sa tie doplatky zmenia, behom 3 mesiacov. Napríklad, keď sme chceli vertikalizátor, tak tam išiel doplatok z 250 eur na 900 eur. Jirko nám pomohol tým koncertom, alebo tým kalendárom, tými projektami vlastne, ktoré zorganizoval. Z toho zase my sme si už potom vedeli, akože buď doplatiť do tých pomôcok, alebo proste zakúpiť, čo treba, alebo uhradiť rehabilitácie. Dosť bolo návštevy, musíme ísť ďalej. Čvira a jeho Aničku čaká ešte robota z domu. Oni totiž pomáhajú aj chudobným deťom v Ugande. Ako s láskou zvyknú vravieť svojim 73 deťom v tamojšom sirotinci. Vedia vaše meno? Pekne. Ako to prišlo vôbec, že manželia zo Starej Ľubovne si povedia, že no tak ideme pomáhať deťom chudobným v Ugande, v Afrike. Tak, ako to príde? Cez sociálnu sieť nás oslovil Abel, ktorý sa stará o deti. Sa opýtal, kto je, na čo chce peniaze, čo robí. Pozberal ľudí a zberá deti v Afrike. Nájde ich na ulici, na stanici, nájde ich u starých rodičov, ktorí už umierajú, lebo rodičia proste sa deti zbavia. Idú do iných vzťahov a deti ich nezaujímajú. A posielal mi fotky, videá a nadviazali sme taký kontakt bližší. Nie je to jednoduché dneska poslať peniaze do Afriky, neviete, lebo tam je veľa ľudí, ktorí zneužívajú deti a ja si dávam pozor na to. Hej. A keby niekto dá nejaký peniaz, tak ja mu garantujem, že tie peniaze pôjdu tej rodine na Slovensku, tam alebo do Ugandy. Najprv poslali svojich pár stoviek eur s tým, že sa uvidí, ako to dopadne. Ale Abel im začal posielať bloky za nakúpené veci a tiež videá plné vďačnosti. Po tejto skúsenosti Čviro vedel, že môže pokojne osloviť aj ďalších darcov a organizovať podujatia, ktorých výťažky putovali do Ugandy. 3-krát do týždňa majú mäso, konečne. Čokoládu pred mesiacom prvýkrát jedli. Sme im kúpili 2 lopty, fotbalovú, volejbalovú, to bola radosť. Prvýkrát som videl tie deti všetky pohromade. Lieky potrebujú, zdravotné pomôcky, hygienické veci, pitnú vodu. Všetko sa vyzbiera, všetko tak sa poskladá, že sa to dá. Že len skade toľké peniaze zoberieme. A pomodlíme sa, alebo proste dáme to Bohu do rúk, dáme na tie sociálne siete, popýtame sa ľudí, urobíme koncert a nájdu sa. Čviro a Anička sú spolu 15 rokov. Veľmi túžili po vlastnom dieťati, ale život im ho nedoprial. Hoci vnímam ich bolesť, ktorá s tým súvisí, paralelne vnímam aj veľké srdcia, ktoré pre cudzie deti otvorili do Koránu.
Dá sa s tým vyrovnať, keď sa nezačnete veľmi ľutovať, keď nezačnete len plakať nad sebou, keď zameriate ten svoj cit na niečo, čo tiež má zmysel. Školské potreby. Môj tablet som mu kúpil. Takto rozmýšľam aj, hej, že by trošku aj iných ľudí oslovil. Je to dobrý pocit vidieť, že sa im darí, že vďaka ľuďom našim a nám, že majú, čo potrebujú a sú za to vďační. Mali by sme si vážiť to, čo máme, lebo máme sa dobre. Nie každý sa má dobre, niekto sa má horšie, ale keď pôjdem do Afriky, tam je veľmi ťažký život a už toto človek, keď zažije, vidí, tak tam je ten pohľad iný. Nezaujíma ma, kto sa niekto háda, politici, lebo máme iné starosti. Potrebujeme my fungovať, aby sme žili a tie deti. Nás to naplňa a dáva nám to fakt taký vyšší zmysel života, dá sa povedať.